X-Power. Ako klasická MG4, ale úplne iná. Dvakrát synchronný elektromotor s permanentným magnetom. Tu aj tu. Výkon 435 koní a 600 Nm je na papieri fakt dosť. Ale úspešne to koriguje hmotnosť 1878 kg. Ani zaboha. Prevodovka má 1 stupeň, fixný prevod a toto podarené koliesko s nepodarenou odozvou. Batéria má 64 kWh a 409 kg. To je niečo, ako si dať trojskok s obeznými členkami. To by mohla byť méta preňho dnes a pekný skok. Dobre? To bol skôr skok. Nabiješ za 26 minút maximálkou 140 kW. A dojazd? Ak jazdíš MG4, 350. Ak jazdíš X-Power, matná zelená Racing Green je krásna aj za 600+. Fakt je. V nej svietia pekné 18-ky s oranžovými bikinami. Ledky majú svoj dekoračný zmysel, ale vadí im tma a automatické diaľkové sú viac automatické ako diaľkové. Ak to MacPherson s multilinkom neudržia, pomôžeš s airbagov. A zvrtneš to na 11,7 metrí. Alebo nie. Zásadné zistenia z testu sú, že točiť na priamom slnku v 30 stupňoch je blbý nápad, že máš v celku zaujímavý športový posed, že sa ti šmíka volant, takže ak sa chceš chrániť, musíš nasadiť. A že asertívny one pedal driving supluje kompletnú dennú rutinu. Nemusíš nič, iba jedným pedálom. Kufor má 350 litrov. A 1168, keď si sklopíš do skočisko. Výbava X-Power má naviac. Čierna strecha, čierne späťaky a ušľachtilé krídlo. Elektronickú uzavierku diferenciálu XDS. Hliníkové športové pedále. Launch control. A športové sedadlá odeté do alkantary a syntetickej kože. Zrýchlenie. Ale není to zlé, 3,8. Maximálka 200. Brzdná dráha má byť len 33,9 metra. Akože on premyslel, že bolo to fakt prudké brzdenie. Pán kameraman, budeme to robiť znova? Určite nie. X-Power má pohon 4x4, ale nie je to auto do terénu. Štvorkolka je primárne na asfalt pre spoľahlivý grip, ktorý neuhne. A výbornú trakciu na pevnom povrchu. Cena 44 800 a kamarádi ze západu by řekli hezká. Ekonomicky zaujímavá porcia výkonu a odlišnosti, záruka 7 rokov alebo 150 000 km a 100% elektrická skratka HH ako hot and heavy. Myšlienka na záver. Tí, čo niečo robia, vždy porazia tých, čo iba myslia.